Inovácie nezaostávajú v žiadnom odvetví. Akú novinku by ste privítali na cintorínoch či v pohrebníckych službách? Čo poviete na túto? V posledných dňoch sa nám podarilo zrealizovať pilotný projekt na dvoch cintorínoch, a to je na cintoríne vo Vrakuni, kde sa teraz nachádzame, a na cintoríne Slavičie údolie, kde sme pri hlavných vstupoch umiestnili informačné panely, veľké LED diodové panely, na ktorých si môžu návštevníci cintorínov vyhľadať svojich blízkych zosnulých alebo prípadne len známych, pri ktorých zabudli napríklad, že kde sú pochovaní presne na cintoríne. Akým spôsobom ľudia ovládajú túto vymoženosť? Snažili sme sa naozaj vypracovať tú technológiu vyhľadávania tak, aby bola veľmi intuitívna. To znamená, je úplne jedno, či človek vyhľadáva podľa krstného mena, podľa priezviska. Jednoducho zadá prvé písmena a všetky zodpovedajúce mená, ktoré sú zhodné s tým zadaným textom, sa vám vyobrazia. No a potom už to konkrétne meno si väčšinou ľudia vyhľadajú práve podľa dátumu narodenia a dátumu úmrtia tej osoby, ktorá sa vysvieti na tom paneli. Čo tam vidíme ešte všetko okrem polohy hrobu? Polohu hrobu vidíme zatiaľ len na tých cintorínoch, kde tabula je. To znamená, ak zvolím nejaké meno a vyobrazí sa mi meno osoby, ktorá je pochovaná na cintoríne vo Vrakuni, tak ja vidím teda nielen priamo to hrobové miesto, ale aj celú mapku cintorína, kde ten to hrobové miesto sa nachádza. Ostatné mená, ktoré sa vyobrazia na druhých cintorínoch, vidím, kde sa ten hrob nachádza, na ktorom cintoríne, ale tam samozrejme sa mi nevyobrazí mapka, lebo by nebolo možné vyobraziť trasu od miesta, kde sa nachádzate, na iný cintorín. Čiže zatiaľ je to ako pilotný skúšobný projekt takto, že si viem vyhľadať všetky mená príslušných na príslušných cintorínoch. Medzi údajmi, ktoré sa nám vyobrazia, nie je teda len miesto, prípadne mapka toho príslušného cintorína, ale sa nám vyobrazí práve aj to, že či je k danému hrobovému miestu uzavretá nájomná platná nájomná zmluva, a takisto, že dokedy je hrobové miesto zaplatené. Vzhľadom k tomu, že ľudia platia väčšinou na 10 rokov, tak je úplne prirodzené, že po 2-5 rokoch zabudnú, dokedy majú zaplatené, takto si to môžu pozrieť, aby sa náhodou nestalo, že nejaké hrobové miesto kvôli nezaplateniu by mohlo byť zrušené. Rozmýšľate v budúcnosti nad umiestnením panelov aj na iných cintorínoch? Áno. Plánujeme umiestnenie takýchto panelov na 4 najväčších cintorínoch, to znamená Vrakuňa a Slavičie údolie už majú. Pribudnú ešte 2 veľké cintoríny, a to je Martinský cintorín a Bratislavské krematórium. A plánujeme umiestniť takéto panely aj na historických cintorínoch, na Ondrejskom cintoríne a na Kozej bráne, kde zase ľudia majú záujem vyhľadať si hrobové miesta rôznych významných osobností alebo nejakých dejateľov kultúrneho spoločenského života. Plánujete možno aj rozšíriť tie funkcie, ktoré sú zatiaľ o nejaké nové? Áno, zatiaľ je to naozaj len pilotný projekt. Plánujeme to rozšírenie naozaj veľmi praktickým spôsobom. Vzhľadom k tomu, že naše cintoríny niektoré sú veľmi rozľahlé, tak nájsť konkrétne hrobové miesto, aj keď je vyobrazené na mapke, môže byť najmä pre starších ľudí obťažné. Preto plánujeme po vyhľadaní hrobového miesta zaslanie údajov pre navigáciu tak, aby vás vlastne váš mobilný telefón odviedol k hrobovému miestu priamo na cintoríne. Využívajú to ľudia a páči sa im táto novinka? Tí, ktorí dotykový panel ešte nevyskúšali, ho ale registrujú a vedia, na čo slúži.
Zatiaľ som nevyužila panel na cintoríne, lebo som tu dlho nebola, ale je to veľmi dobrá vec, na ktorej sa dá nájsť okruh, kde má človek pochovaného blízkeho, ktorý už teda zomrelého, a môže sa orientovať podľa tohoto panelu. Veľmi ľahko si nájde, nepotrebuje podľa mňa už ani nikoho sa informovať. Pokiaľ tá tabuľa funguje, tak je to v poriadku, len bližšie som sa ešte neoboznámila. Využili ste niekedy panel na cintoríne? Dnes sa mi povedali o prvýkrát a je to veľmi dobre spravené. Jednoduché, bez problémov. Odporúčam. Pre akú vec ste ho využili? Idem dať spomienku jednej známej rodine, takže nebol som si celkom istý a panel poslúžil. A je podľa vás jednoduchá obsluha tohto zariadenia? No, každý, kto trošku ovláda minimálne ani počítať, nemusí, to aj starý človek zvládne, lebo naťuká si meno a presne to podľa mena vyhľadá. Zaujímavosťou je, že Bratislava má takúto technológiu v teréne skôr než susedná Viedeň. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková.